Vybrané slová po B, by, aby, bík, píčí, pivol, pil, pilina, pistrý, pistrina, pistrica, pitča, byť, jestvovať, živobytie, bytosť, bytostný, bývalý, bývať, obývať, obyvateľ, prebývať, bydlo, bývanie. Bydlisko, byt, bytná, príbytok, dobyť, zmocniť sa, vydobyť, výdobytok, dobývať, dobíjať, zmocňovať sa, dobytok, nábytok, zbytočný, nadbytočný, prebytok, úbytok, odbyt, neodbytný, prvobytný, kobila, obyčaj, obyčajný. Vybrané slová po M, my robíme. Mykať, myknúť, zamykať, odmykať, pomykov, mýliť sa, mylný, omyl, myslieť, myšlienka, mysel, premýšľať, zmysel, úmysel, výmysel, priemysel, myš, umyť, umývať, pomije, mydlo, myjava, mýto, mýtnik, čmírica, hmírica, hmís, smík, priesmík, šmíkať sa, šmíknúť sa, šmík, šmíklavka, žmíkať. Vybrané slová po P, pícha, píšiť sa, pišnieť, pyšný, prepich, pikať, pír, pírica, pisk, papuľa, piskatý, pištek, pýtať sa, spytovať sa, opytovať sa, dopyt, pytliak, kopito, pyžamo. Vybrané slová po R, ryba, rybník, rybina, ryčať, rik, rídzi, rídzik, ryha, rýchly, zrýchliť, zrýchľovať, rys, rysovať, ryšavý, riť, rozrušovať povrch, rozrývať, rýl, úryvok, poriv, brízgať, hrísť, korito, korytnačka, korytnica, kryť, skryť, pokryť, pokrývka, prikryť, prikrývka, skrýša, úkryt, kryha, príštiť, strýko, stríc, striná, trízniť, trizna, trisk, varito, rím, rímovať sa, rýpať, rytier, ryža, brinza, torisa. Vybrané slová po S, sichravý, sičať, sikať, vydávať zvuk, sikavý, sikot, síkorka, syn, sypať, sípka, osýpky, sypký, syr, syrovník, syseľ, síty, nasítiť, nenásytný, vysychať. Vybrané slová po V, vy, zámeno, vykať, vidra, vyhňa, vír, sova, výskať, výskot, vysoký, výška, výšina, vyšehrad, vyše, viť, vydávať zvuk, zavíjať, vyžla, zvýšiť sa, zvyšovať, zvyšok, zvyk, zvykať, zvyknúť, zvyčajný, návyk. Vybrané slová po Z, jazyk, jazyčný, jazyčnica, nazývať, pozývať, vyzývať, prezývať, vzývať, ozývať sa, prizývať. Vybrané slová, výnimky po L. Liko, lisí, lisina, lítko, lyže, lyžica, blízkať sa, blízkavý, blišťať sa, mlyn, mlynica, plyn, plynný, plynáreň, plynúť, plyš, vplyv, vplyvný, vplývať, ovplyvniť, oplývať, splývať, plytký, plytčina, slýchať, vzlikať, vzlik, zlyhať,